Lol. Dobré. Sexy anti-cheat. Dobrý je. Čau kľudia, zdraví vás brácha nebodkako pri dnešnom videjku. A dneska je to trošku iné videjko, lebo je to z Bed Wars. Ale musím povedať novinku. A to je to, že toto je 9. diel, ty kokso. A začal som už v aréne, lebo som sa dostal na arénu a musel som sa ešte vyčúrať. A keďže mám uchramanú nožičku, tak mi to dosť trvalo, kým som sa dostal na ten záchod. Musím povedať, že mám novú myšku, čo je úplne super, a taktiež aj novú klávesicu. Ježišmaria, on tu lietal, však to lietal, ty kokso, to čo bolo toto? Ale no tak, what the fuck? On fakt lietal? Čo to bolo? Vysvetlí mi niekto, čo to sakra bolo? Čo to bolo? Ty kokos, však ani to tu není postavané. Mám húzuni. Chceš taký, čo? OK, OK, máme tu hackerov. Nejaký húzuni. To neviem, čo je. Ja chci, čo? Neopo. Huzuni znam, taký sem používal. Čože? Hackeri zasratí. Buzeranti. Tu máte dôkaz. Co máš za hacky? No to som zvedavý. Lol. Dobre. Sexy anti-cheat. Dobrý je. Krásne. Krásne. To je fakt pekné toto. Ďalší si tu volá The Hacker. To ty kokos, to je inakš krávovina. Dobré, ty kokos. Ešte mi povedz, že to sú skilly. Ja ti verím, dievča. Verím ti. Verím ti. Porazíš hackera. Na čo to odstávaš? Je ti to zbytočné. Je to zbytočné, nechápeš? A on ťa aj tak zabije, typču. Lebo má hačky, že môže preletieť cez celú mapu a nekikne o to. A musím im všetkým zaďakovať, lebo nemusíš to odkopávať, zbytočne to odkopávaš. On preletí cez mapu a zabije ťa. Nemusíš. Jaj, prečo spektátor nemôže používať chat? No. A teraz čekujte. Ty kokos. Ty vado. Wow. Chlape, ty syny král. Ty kokos. Že no hacky. Ty kokos, nene. Ó, mega. Poď ešte. Ne, ty si tu postavíš vežičku trapno. Poď uteč, lebo použije na teba ešte aj hack s lukom. Aha, vrátilo ťa to. Toto není možné. Áno, áno, SGčka majú nový anti-cheat, no. Krásny, krásny je frajer. Dúfam, že už tu nebudú žiadne takzvané hačky, my samozrejme, že volíme Medieval klasika. Co si sem pridal mod, minimapku, čo je to taká novinka. Akože v sérii Bed Wars, lebo nepoužijem ho moc. Ináč, pokiaľ by ste počuli kliky myši, tak tá myška je dosť hlučná oproti tej predošlej, takže pokiaľ budete počuť kliky, tak sa vám ospravedlňujem, ale klávesnicu by ste už nemali až tak počuť, jak predtým, lebo zase opačne teraz, že klávesnica je tichšia a myška je hlučnejšia, ale tá myška by sa mala počase tak uklikať, že už bude taká tichšia. Aspoň teda kamoška to tak mala zdáň synču. Nie, Pokémon! Prečo nie Medieval? Ó, ale na tej minimape to vyzerá dobre. Rýchlo, rýchlo, stávaj, rýchlo! Musím byť prvý!
Takže pokiaľ by si ma počuli nejak slabo, tak ja sa moc ospravedlňujem, ale mám problémy s mikrofónom, lebo mi trošku začal blbnúť a mohli ste to počuť aj v predošlom videu Bedwarsu, ktoré si kúklo skromný počet ľudí, ale tak nevadí, no. Tak raz za čas sa to video Bedwars asi nepodarí, no, ale tak nevadí, no. Som král, pod svietí, sem král, král! Zdochni, ešte mi zoberaj góny. Jasné, tu máš, zasran. Sem král, sem král! Aaaa! Čo to je? Blue, počkať, nie, červený v modrom. Poď sem! Sem král. Dobre, už je to otravné. What the fuck? Čo to je? Fuck off! Sem král! Sem král! Ide král! Ide! Dobre, dole. O, oni si nestrážia postiel! Jo! OK, zelený zavesná ich a ja im rozbije posteľ. Nie! Ani spoluprácu nechce chlapec. Wow! Ajzel! Šajze! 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 Dobre. Sem král. To si robí srandu. Jasné, videli ste to. Uteká s lukom. Ďalší hacker. Pán Boh zaplať za anti-cheat. Ty kokos. To si robíš srandu? Ale no tak už. Čo? Ty jak ma trafil? Are you kidding me? To si robíš srandu! Ja na to srem! Ešte šťastie, že mám urež veci. Ty kokos, ináč by tu neboli. Mňa to už nebaví, zahráme si poslednú hru a konec. Ja ten Bedwars privádza k rakovine. Ja prestanem hrať Minecraft. Poprvé už ma nebaví, už ma omrzel. A iba raz za čas si zahrám. A to iba keď idem natáčať. Ináč už nehrám vôbec Minecraft. Ináč mi dochádzajú nervy, lebo... Ty kokos, to už není normálne. Prvýkrát som strácal nervy kvôli lakomým, soplavým deťom, čo nechceli dať nič spoluhráčovi. A teraz ty kokos. Hek, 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 hek. Ja mám huzuni, ty máš oné, totok, čo máš za problém? Čo máš za problém? Díky bro, díky, výmena. Teraz doufám, že toto bude ta nejlepší hra Bedwarsu, ako som hral. Verím v to, doufám, že se mi bude dariť a že toto vyhrám. Nadišiel správny čas, keď si kúpim toto. Toto bude najvác hra Bedwars, bitch! Oh damn! Všetkých tu rozbijem. Nastolím rovnováhu sily. Ježiš, už trepem jak Yoda. Ale to nevadí. Pretože Yoda bol múdry človek. Lebo nebol človek do prdele, čo to trepem? Indiáni forever! Bom! Rozbijem ťa! Rozbijem! Jaj, niekto ide za mnou. Jo, konečne sa mi začína dariť. Ja neverím, že mám zlato. Kamo, ja ťa rozbijem. Ja ťa rozbijem! Tomáš! Ty si mi... Kvôli tebe som strátil všetky veci. A strátil som znova. Červený, čo si o sebe myslíš, čo? Čo si o sebe myslíš? Pičulín. Jej.
Ale no tak. Vypni si to. Vytovať ma ty kokos, jak nejaký oni. No, ledu vnikam. Do povetria BOM! Ale letel poradne. Měl by mal byť okový pok, ne? Šlape! Jo. BOM, tam máš revenge, chlape. Jejda! To není náš. Prečo som si myslel, že on je náš? Čo som už zhulený, ty kokso? Nie. To si spravil naposledy, kamaráde. Pustil som na tom jak zle. Bojím sa ísť nastred, aby som nezomrel. A tak tu otváram šitné lucky bloky, s ktorými oba padnú nejaké meče. Mami. Tak nezostáva mi nič iné, ako vypiť tento speed potion. Aj na ňo. Na tohto. Jaj, tento ma zabil párkrát. No, dobre, už zomrel. Chuj zo zadu. Ha, ha! Aaaaaah! Tam máš ty hajzel, aj ty si do mňa išiel. Roža do mečom pekný, dobrý meč odpanenia, ako hovorí môj kamarát Ferry, zdravím ťa. Toáč! Toáč! Nie, ja som zomrel! To není možné. Poď kamarát, dáš to! My ti veríme! Poď! Nesmie ťa zabiť tá ovca! Jo, zabila tá ovca. Ok, ľudia, takže toto bude všetko pre toto videjko. Pokiaľ sa vám ľúbilo, môžete like, napísať nejaký super komentár. Toto už je jediná zaostalá séria z Minecraftu, takže bol by som rád, ak by ste si nejak vážili, lebo mňa ten Minecraft už omziera a proste, ja neviem, nejak ma už nebaví a proste, kým ešte mám málo odberov, tak chcem to využiť a nie, že proste moja tvorba bude založená na Minecrafte a potom, ak by som ho prestal točiť, tak proste hneď všetky odbery zmiznú. Takže budem ho točiť trošku pomenej a iba túto sériu a možno, neviem teda, alebo je to trošku pomiešané, ale bol by som rád, ak by som bol zobraný naspäť na Oldcraft, lebo som trošku bol nervózny, viete, depka. A tak som trošku bol agresívnejší k majiteľovi a teraz neviem čo a ako. Takže ďakujem vám za pozretie do tohto videa, takže Minecraft zaostalo série táto, Bedwarsky, to ani ukončiť nechcem, aj keby ma to nebavilo proste. Toto je taká moja best séria a potom teda možno uvidíme ten Oldcraft. Dobre ľudia, to bude všetko, majte sa a čau. To bolo pekne na hovno. Bože, YouTube! Nezapaluj to. Čo by sa mohlo stáť? Mám ho rozbiť. Nie, to čo bolo? Trošku som začal mutovať na záver. Ja nemám nanuky z mrazničky. Toto v scenári nebolo? Dobrý deň. Majte sa. A maša čajom. Dojda.